že môže to byť také akčnejšie, že môžeš chodiť tak, že medzi nami uvidíme. Takže ideme na to, ty sa mne nerehoz, lebo ťa dobie. Takže čaute dámy a páni, vítam vás dneska pri dnešnom takomto vianočnom špeciáliku, ako ešte vo fitku, jedna z mojich najobľúbenejších aktivít. A nebolo by to ono, keby som to nebol s najväčším autistom, ktorého poznám, najviac ego-based, ego-lift, science-based, Erikom. Ahojte. Musíš hovoriť do mikrofónu. A Paťo, keďže sme tu na 24. decembra, čo si zabudol povedať? Áno, čo som Ja tu zabudol? mám pre teba dáček. A ja pre teba. Okay. Tak si rovno vymeníme gešenky. Počkaj. Tak. Všetko lepšie Všetko najlepšie A Vianoce. Ježiško bol u mňa a donesol ti bielú noc. To nie je možné. Aj u mňa bol, a tiež ti dojde. Nie. Čiže máme najlepší darček, ktorý môžeš dostať na Vianoce. Áno. A neviem ako ty, Erik, ja mám dneska Aprobody. A toto je Maťo Valach. A keď si ho predstavíte, to dobí. To asi neviem, či tam. Dá, však to je Maťo Valach. A však dobre, okej. Dobre. Tak začneme toto je samo? peckami. A mini štárky sú v vedľajšej miestnosti. Začneme radšej cvičiť, kamo, lebo už je dosť veľa hodín. Na zemi. Na zrejčku. ASMR. Vieš, ASMR otvárania monstru. Tak. Ale neviem, či ťa bude počuť, lebo tu mám mikrofónik teraz, ale vyťahujem svoju štandardnú krásnu knižočku, kde si zapisujem všetko, čo cvičíme. Dneska si dáme nejaký 24.12.25. A tie backshopy, to čo je? To si nevšímaj, to nevidí. Tak, presne. Dáme si, že vrch a dáme si, že jaskyňa. A ne, nepíšem jak školkár, opovaž, keď napíšem v komentáru, píšem jak školkár, lebo už ma tí všetci sedú. To je doktorské právnické písanie. Sice ešte nie som doktor, ale aj to bude, hej? A začneme pekne. To je na té Maťo Valach. Incline multipress. Pôjdeme lightovo, pôjdeme 85. No. There's a heart in that man like the morning sky, wide and true and clean. And the way he looks at Adrian, you swear you're watching a dream. Joe and the river, Adrian by his side. He's casting out lines in the early light where the water and the heart collide. A zle to mám chytené. Tak. Viac doľava, tak ešte raz. He can build you a boat from nothing, make a hole. A teraz ideme sa chytať robiť. Erik je zase optimálny. Tak ja som není taký istý. Ty tu stojíš. Daj mi čiapku ďalšiu. Eriček, ukážeš nám, ako Ja sa som optimálne... čiapku. Áno, ale ukážeš nám, ako sa optimálne cvičia backdecky. Cecky. Áno. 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 Some folks chase gold, some chase glory. Ukáž, či je to dobré? Áno. Dobre. To bol môj vianočný dáček pre vás. Ja som si robil pre tú baru. Dáme ešte pokus číslo 2. And he don't need nothing more. Joe and the river, Adrian by his. Dnes máme trošku obmenu mojich štandardných cvikov, týchto, lebo idem s Erikom a
Tak. Vieš, ale daj mi tam také, že pekné, ale close-upy na bicepsíky, že nechá vidno, že aký som krásny. Ukáž Gerku? Tu je. To som ja tetoval. Áno, osobne Erik Zemanek. Ja som líkol priezvisko, to je insane. So here's to the hands that guide you and the hearts that see you through. Joe's got his Adrian and the world looks brand new. A triceps si kde nechal? V lese, stratil som. Viem, kde je triceps, Nemám. triceps? Nemám. No, aj. Nemám. Ale a to, že máš najväčší chrbát, bola strašne dlhé ruky. Nemám. To ste si pomýlili môjho brata. Podľa mňa ne. Počkaj, Maťo Valach? Maťo Valach? Tak, už sme dneska docvičili. Erik už musel ísť ešte niečo nakúpiť domov, takže sa s vami nestihol rozlúčiť osobne. A ja teraz rýchlo utekám domov a chystám sa na letisko odniesť tatina. Doma si dám trošku proteín, kreatín som si zabudol dať ráno, tak aj to si dám. A čakajú ma Vianoce s rodinou. Dúfam, že to video stihnem postriať tak, aby vyšlo ideálne tak k večeru, alebo proste ešte dneska. Uvidíme, ako sa mi to podarí. A rád by som vám ešte týmto zaželal pekné Vianoce, veľa darčekov, pekné chvíle strávené s rodinou a rád by som pokračoval aj vo fitko kontente, pretože chcem tento kanál venovať veciam, ktoré mám rád. Nechcem nutne robiť veci, čo sú úplne populárne alebo čo akurát fičí. Chcem, aby bol tento kanál o veciach proste, ktoré ma bavia. Že budem rád, že to robím. Čiže rád pridám ďalšie fitko videá, aj keď musím sa priznať, tým, jak tam bolo veľa ľudí, tak som sa dosť hanbil najprv. Ale vďaka Erikovi a aj jemu bratovi Filipovi ten stres nakoniec opadol a tešil som sa z toho celého. Takže tak, ešte by som chcel poďakovať takto Adamovi ku koncu videa, že mi poskytol mikrofón. Musím si kúpiť aj ja. Ale Adam bol taký ochotný a včera večer, keď som k nemu došiel o 9:00, tak mi jeden požičal. Dosť to pomohlo. Hej, čo som videl pár tých záberov, tak to v celku pekne tlmilo zvuk, čiže by som sa nemusel báť nejakých porušovania autorských práv v rámci hudby. A ďakujem pekne za pozretie. Majte ešte pekný deň, pekné Vianoce, užite si to, neprejedzte sa
Choďte si zacvičiť, predsa len teraz sa bude hlavne veľa jesť. A keď ste noví vo cvičení, tak si radšej dohodnite trénera, nech vám ukáže, aby ste si neublížili. A keď ste skúsení, tak viete, čo máte robiť. Čaute. Maťo Valach?